Zdravím, moje meno je Dentrites a toto je komentár k písmu pre kanál Agape, kde preberáme písmo veľmi podrobne, do hĺbky a skúmame symboly a odkazy medzi riadkami. V tejto časti sa budeme venovať textu Lukášovho evanjelia, konkrétne veršom Lukáš 1, 8 až 10. Konkrétne sa pozrieme na to, ako prebiehalo losovanie o to, kto priniesie kadidlovú obetu a aká bola šanca, že los padne na Zachariáša. A prečo toto všetko svedčí o Zachariášovi ako o mužovi svätej trpezlivosti. Veľmi si vážim, že ste tu so mnou. Ďakujem. A teraz, keď máme všetky formality za sebou, poďme rovno. V predchádzajúcej časti sme videli, že potomkov Árona už bolo za čas kráľa Dávida toľko, že museli byť rozdelení do 24 tried. Každá trieda mala svoj čas služby v chráme. Za čas Zachariáša sa počet kňazov odhaduje na tisíce. Presné čísla sa rôznia. Jozef Flavius hovorí o približne 24 tisícoch kňazov, teda asi tisícke kňazov v každej triede. Komentátori k písmu udávajú rôzne počty, pohybujú sa od 10 po 24. No v každom prípade bolo zjavné, že bolo potrebné rozdelenie, aby sa každý kňaz mohol dostať k tejto službe. Existovala však jedna služba, ktorá bola považovaná za mimoriadnu česť. Priniesť kadidlovú obetu v samotnom chráme. To bolo najbližšie, ako sa kňaz mohol priblížiť k miestu, kde sa verilo, že prebýva Boh. Táto služba bola tak žiadaná, že nakoniec bola prideľovaná losovaním v rámci každej kňažskej triedy. Navyše platilo pravidlo, že kňaz mohol túto obetu priniesť iba raz za život. A ak už raz bol vyžrebovaný, viac sa do losovania nezapojil, aby sa táto česť mohla ujsť viacerým. Aj napriek tomu, že každý kňaz mohol túto službu vykonať iba jedenkrát, pravdepodobnosť, že kňazovi prípadne, bola veľmi nízka. Približne 0,1% a väčšina kňazov sa k nej nikdy nedostala. Ako čítame, napriek tejto nepravdepodobnosti sa Zachariášovi stalo práve toto. Padol na neho los a určite to bol najdôležitejší deň v jeho dlhoročnej službe, pravdepodobne najvýznamnejší deň v jeho živote. Možno nikdy predtým nevošiel dovnútra chrámu ani ako pomocník. A teraz mal možnosť priniesť obetu kadidla na mieste, ktoré symbolizovalo Božiu prítomnosť. A to ešte netušil, že to nebude najväčším požehnaním. Ako vieme, prekvapenie tohto dňa sa ešte iba začali. A čo je lekciou pre nás? Aj my máme rôzne povolania a služby. Možno každý deň robíme veci, ktoré nikto nevidí alebo neocení. Možno nikdy nedosiahneme úspech, ktorý obdivuje svet. A predsa, ak konáme dobro a verne plníme svoje povinnosti, sme požehnaní Bohom. Poctivo pokračovať v plnení povinností, to znamená byť jedným z 10 000. Už to má byť našou odmenou. Nenápadne a poctivo slúžiť je pre múdreho človeka už tak veľkým zadozučinením. Navyše veríme, že Boh spravodlivo vidí a pamätá na tohto spravodlivého človeka. Má pre ňo pripravené ešte väčšie pocty, než je kadidlová obeta. Účasť v jeho nebeskom kráľovstve. To však nie je všetko. Uvedomme si niečo na najvyššie dôležité. Zachariáš a Alžbeta sa po celý život nedočkali potomka. Predpokladá sa, že mali už 50 až 60 rokov, boli starí a neplodní a podľa prirodzeného poriadku už nebolo možné očakávať dieťa. Mnohí sa v podobnej situácii zamerajú alebo sústredia všetku svoju energiu na svoju prácu alebo službu. Možno to bol aj prípad Zachariáša. Počas druhého chrámu mohli slúžiť aj starší kňazi, no bežná služba sa v tomto veku už končila. Toto, podľa toho čo vieme, mohol byť jeho posledný rok. Strávil teda, povedzme minimálne 25 rokov slúžiac v chráme a nikdy na ňo nepadol los, aby priniesol kadidlovú obetu. Písmo ho však opisuje ako spravodlivého a bezúhonného muža. Možno pri svojej službe videl mladších a nehodných kňazov, ktorým sa táto česť dostala. Možno sa pýtal, prečo nespravodliví majú deti a on nie. Mohol by si povedať, Boh ma nepožehnal potomstvom, môj rod zanikne. A ani v chráme sa nedostal blízko k jeho prítomnosti. A mohol sa cítiť odmietnutý. A predsa nestratil vieru. Práve preto sa stal dokonalým príkladom trpezlivosti. A odmena bola obrovská.
Jediný deň smel priniesť kadidlovú obetu. V ten deň sa mu zjavil archaniel Gabriel, ktorého nikto nevidel od čias proroka Daniela, teda vyše 500 rokov. A Gabriel mu zvestoval, že sa im narodí syn, ktorý pripraví cestu Mesiášovi. Keď si toto všetko uvedomíme, vidíme, že to bol nielen najdôležitejší deň v Zachariášovom živote, ale aj mocné svedectvo o svätá trpezlivosť nikdy neostane bez odmeny. Aká z toho plynie lekcia? Spravodlivý život a verná služba nikdy neostanú bez odmeny. Možno ju nevidíme hneď a začneme v duchu alebo verejne protestovať a rezignujeme. My však veríme, že odmena na nás čaká v plnosti na konci času. A táto odmena je väčšia než čokoľvek, čo môže ponúknuť tento svet. Zachariáš, ktorý sa mohol sa cítiť ako posledný, sa stal v skutočnosti prvým. Prvým, ktorému bolo zvestovanie narodenie Mesiáša. Veľká podsta v tomto živote a ešte väčšia v tom ďalšom. Veríme, že to isté čaká aj nás, ak sa preukážeme trpezlivosťou, ktorej nám môže Zachariáš byť inšpiráciou a vzorom. Aby sme si to zhrnuli. Keď čítame o tom, že na Zachariáša padol los, nepozastavujeme sa nad tým. Možno si to predstavujeme tak, že na neho padol už veľakrát a možno dokonca, že kadidlovú obetu prinášal bežne. Keď však poznáme pozadie, ktoré treba hľadať medzi riadkami, vidíme, aký vzácny tento deň pre ňo bol. Aj v prípade, že by sa neudialo zvestovanie. Odkazuje nás to tiež aj na jeho trpezlivosť. Stalo sa, že ho Boh nepožehnal potomkom a ani v kariére mu za spravodlivý život nebola udelená žiadna špeciálna podsta. On však vytrval a stal sa vzorom svätej trpezlivosti. Myslím, že to je pre túto časť všetko. Ak sa vám video páčilo, zakliknite na tlačítko páči sa mi, kliknite na odber a predovšetkým zanechajte mi komentár. Ak neviete čo, napíšte mi aspoň smajlíka, aby som vedel, že ste tu so mnou. Ešte raz ďakujem a dúfam, že sa vidíme čo najskôr.